Rímska armáda nebola tvorená len mužmi. Na boiskách po celom impériu bojovali aj zvieratá. Tiché, ale rozhodujúce. Niektoré niesli vojakov do smrtiaceho útoku, iné prenášali zásoby cez nehostinné územia a niektoré boli použité ako živé zbrane. Slony, kone, psi, dokonca aj ťavy. Každý z nich mal svoju úlohu v rímskej vojne. Bez nich by mnohé bitky dopadli úplne inak. Toto je skrytá stránka rímskej armády. Pohodlne sa usaď a vychutnaj si toto video. Keď sa povie rímska armáda, väčšina si predstaví disciplinovaných legionárov so štítom a mečom. Realita však bola oveľa komplexnejšia. Rímske vojenské ťaženia by boli prakticky nemožné bez rozsiahleho využívania zvierat. Tie neboli len doplnkom, boli nevyhnutnou súčasťou logistiky, mobility a často aj samotného boja. Najdôležitejším zvieraťom rímskej armády bol kôň. Jazdectvo, najmä v rámci auxilia jednotiek, zohrávalo kľúčovú úlohu v prieskume, rýchlych útokoch a prenasledovaní nepriateľa. Rímski legionári síce bojovali primárne pešo, ale bez jazdy by boli slepí. Jazdci dokázali rýchlo získať informácie o pohybe nepriateľa, obchádzať jeho línie a zasahovať tam, kde to bolo najviac potrebné. V otvorenom teréne mali rozhodujúcu výhodu. Rímska jazda nebola vždy na úrovni ich nepriateľov, no práve preto Rimania využívali pomocné jednotky z oblastí, kde jazda patrila medzi hlavné bojové tradície. Okrem koní využívali Rimania aj mulice a osly, ktoré tvorili chrbtovú kosť vojenskej logistiky. Každá légia mala stovky týchto zvierat, ktoré niesli zásoby, zbrane, stanové vybavenie a dokonca aj časti obliehacích strojov. Bez nich by sa armáda nedokázala presúvať na veľké vzdialenosti. Rímske ťaženia často prebiehali v extrémnych podmienkach, v horách, púšťach či hustých lesoch a práve tieto zvieratá umožňovali prežiť. Zaujímavé je, že každý legionár bol do istej miery vlastnou logistikou. Nosil si veľkú časť výbavy sám, no zvieratá zabezpečovali zvyšok, najmä ťažké a objemné predmety. Mulice boli schopné niesť desiatky kilogramov nákladu a zvládali náročný terén lepšie než vozy. Preto sa stali neoddeliteľnou súčasťou každej vojenskej kolóny. Rimania dokonca uprednostňovali balenie výstroja tak, aby bolo maximálne efektívne pre transport na zvieratách. V rámci rímskej armády existovali aj špecializované logistické jednotky, ktoré mali na starosti starostlivosť o tieto zvieratá. Zabezpečovali krmenie, odpočinok a organizáciu presunov. Každý pochod bol detailne plánovaný, kde sa bude táboriť, kde bude dostupná voda a pastva. Bez tohto plánovania by zvieratá rýchlo zoslabli a armáda by stratila svoju mobilitu. Rímske cesty, ktoré dodnes obdivujeme, mali tiež úzky súvis so zvieratami. Boli budované tak, aby umožňovali rýchly presun vojska a zásob. Zvieratá tak mohli efektívne prepravovať náklad na veľké vzdialenosti bez zbytočných strát energie. To dávalo Rimanom obrovskú strategickú výhodu oproti nepriateľom, ktorí takú infraštruktúru nemali. Rímska armáda tak fungovala ako precízne organizovaný systém, kde každé zviera malo svoju úlohu. Nešlo len o silu alebo rýchlosť, ale o efektivitu. Kombinácia pechoty, jazdy a logistických zvierat vytvárala armádu, ktorá bola schopná operovať prakticky kdekoľvek. A práve táto schopnosť presunu a zásobovania bola jedným z hlavných dôvodov, prečo Rím dokázal ovládnuť tak rozsiahle územie. Zvieratá zároveň určovali tempo celej armády. Ak boli unavené alebo zranené, spomaľovalo to celé vojsko. Preto Rimania venovali logistike obrovskú pozornosť. Vedeli, že vojna sa nevyhráva len na boisku, ale aj v schopnosti dostať sa tam v správny čas a v plnej sile. No kone a mulice boli len začiatok. Niektoré zvieratá boli využívané oveľa agresívnejším spôsobom, priamo v boji. A práve tam sa začína oveľa temnejšia kapitola rímskej vojenskej histórie. Jedným z najikonickejších, ale zároveň najdesivejších zvierat na boisku boli slony. Hoci si ich spájame skôr s nepriateľmi Ríma, ako bol Hannibal, Rimania sa ich postupne naučili využívať aj sami. Slony boli psychologickou zbraňou. Ich obrovská veľkosť, hluk a sila dokázali rozbiť nepriateľské formácie ešte pred samotným stretom. Na ich chrbtoch sa nachádzali veže s vojakmi, ktorí strieľali šípy alebo hádzali oštepy. Slon dokázal preraziť línie,
rozšliapať vojakov a spôsobiť chaos. No mali aj svoje slabiny. Ak sa splašili, mohli obrátiť proti vlastnej armáde. Preto ich použitie vyžadovalo presnú kontrolu a skúsených vodičov. Ďalším zaujímavým zvieraťom boli vojnové psy. Rimania ich využívali najmä na stráženie táborov, ale aj v boji. Tieto psy boli trénované na útok, často vybavené ochrannými obojkami alebo dokonca hrotmi. V noci dokázali odhaliť nepriateľa skôr než ľudia. Ich čuch a sluch boli neoceniteľné. V niektorých provinciách, najmä na východe, Rimania využívali aj ťavy. Tie boli ideálne do púštnych podmienok, kde kone často zlyhávali. Ťavy dokázali niesť veľké množstvo zásob a vydržať bez vody oveľa dlhšie. Navyše mali jeden zaujímavý efekt. Kone nepriateľa sa ich často báli, čo dávalo rímskym jednotkám výhodu. Zvieratá tak neboli len nástrojom, ale aj zbraňou. Každý druh mal svoje miesto v rímskej stratégii. Kombinácia týchto zvierat s disciplínou a organizáciou armády vytvárala silu, ktorá bola ťažko poraziteľná. Rimania dokázali využiť prírodu vo svoj prospech spôsobom, ktorý bol na svoju dobu výnimočný. No využívanie zvierat nebolo len o sile a taktike. Malo aj svoju temnú stránku, utrpenie, ktoré tieto zvieratá znášali v mene rímskej expanzie. A práve to ukazuje, akú cenu malo budovanie impéria. Zvieratá v rímskej armáde neboli dobrovoľníkmi. Boli súčasťou systému, ktorý ich využíval na maximum, bez ohľadu na následky. Kone padali v bitkách, mulice zomierali vyčerpaním, slony boli zranené a často usmrtené, keď stratili kontrolu. Rímske víťazstvá mali svoju cenu a tu neplatili len ľudia. Napriek tomu boli tieto zvieratá neoddeliteľnou súčasťou rímskej vojenskej mašinérie. Bez nich by légie nedokázali presúvať zásoby, reagovať na hrozby ani viesť dlhodobé ťaženia. Každý úspech, každé víťazstvo, každé dobité územie bolo do určitej miery výsledkom spolupráce medzi človekom a zvieraťom. Rimania si túto hodnotu uvedomovali, starali sa o svoje zvieratá, mali veterinárne znalosti a systém starostlivosti. Existovali špecialisti, ktorí sa starali o zdravie koní a iných zvierat. Zranené zvieratá sa liečili, pretože boli cenné. Neboli len nástrojom, boli investíciou. Zvieratá tiež zohrávali úlohu v každodennom živote armády. Pomáhali pri stavbe táborov, preprave materiálu a dokonca aj pri komunikácii. Poslovia na koňoch dokázali prenášať správy na veľké vzdialenosti v krátkom čase. To umožňovalo Rimanom koordinovať operácie na úrovni, ktorá bola pre ich nepriateľov nedosiahnuteľná. Keď sa dnes pozeráme na rímsku armádu, často vidíme len mužov v brnení, no za nimi stál celý systém, ktorý zahŕňal aj zvieratá. Tiché, nenápadné, ale nevyhnutné. Bez nich by Rím nebol tým, čím bol. A možno práve oni boli skutočnými hrdinami mnohých bitiek, o ktorých sa nikdy nepísalo. Tento príbeh ukazuje jednu dôležitú vec. Rímska moc nestála len na sile človeka, ale na schopnosti využiť všetko, čo mal k dispozícii. A zvieratá boli jedným z najdôležitejších prvkov tejto rovnice. Bez nich by história vyzerala úplne inak. Ak sa vám video páčilo, budem rád, keď pridáte like, komentár alebo odber.